Ahojte deti a vítajte rodičia. Dnes možno budeme potrebovať trošku vašu pomoc. Aj keď nebudeme robiť nič zložité, použijeme opäť len techniku, ktorú už deti vyskúšali. A dnešnou témou bude váza a tak trochu aj socha, figúra, teda postava. Možno ľudská, možno zvieracia. A dáme sa inšpirovať tentokrát slávnymi umelcami, ako boli Picasso, to ste už možno niekde počuli. Pripojíme aj nejaké obrázky pre inšpiráciu a linky, kde si na internete môžete práce týchto umelcov pozrieť, možno si o tom niečo povedať s rodičmi. A teda poďme si trošičku predstaviť, ak už iste viete, Picasso bol maliar, ale on, ako aj mnohí iní, sa nechali zlákať hlinou ako materiálom a tvorili aj keramiku. A jeho najznámejšie sú možno práve také vázy a nádoby s podobou ľudskej figúry, ženskej figúry, takisto zvieracie vázy. Nie len on, ale napríklad aj Jean Miró alebo Henri Matisse majú veľmi pekné práce v hline a keramike a my sa nimi dneska môžeme trošku inšpirovať. Čo budeme potrebovať? Hlinu, niečo na zvlhčenie prstov, šliker, čiže bahničko na lepenie. Túto vec som nazvala ťapkátko, ale nie je to nutnosť. Nožík, s ktorým na konci vykrojíme do vázy, prepichneme ten otvor, vykrojíme dieru. Ale pre tých menších samozrejme nám bude stačiť aj kuchynský alebo teda príborový nožík. Takisto keď zliepame dve plochy, tak si ju trošičku narežeme pomocou nožíka. A potom počas práce zistíte, že možno sa vám zíde niečo na tvarovanie, niečo, čo nájdete v dome, maminej kuchyni. A takisto skicár, pomocky na kreslenie. No to je všetko. Mnohým z vás pomôže, keď si veci najskôr trošičku premyslia a možno aj naskicujú, že čo ideme, čo chceme robiť. Ak ste si už obrázky pre inšpiráciu pozreli, možno už máte nejakú predstavu, ako by vaša váza alebo nádoba mala vyzerať, alebo čo bude zobrazovať, čo to bude celé telo alebo iba hlava. A ten tvár si jednoducho na nejaký papier naskicujete a potom už viete, že aký tvár, s čím ideme pracovať. Dôležitá bude záverečná časť glazovanie alebo farbenie. Tentokrát by sme ale nepracovali s lesklými glazúrami, ako ste na to hlavne zvyknutí, ale s engobami. To sú tie matné, skôr ako farba vyzerajúce povrchy. Prípadne si ich dokončíte aj doma len s farbami, len potom tá váza nemôže prísť do kontaktu s vodou. A čokoľvek, čo zistíte, že budete potrebovať už v procese, už počas toho, ako to budete vytvárať, tak možno zistíte, že chcete niečo niekde zagulatiť a použijete na to gulu. Ja som si napríklad používala takúto ručku, lebo som si pomocou nej tvarovala túto akože hlavu. Alebo len prsty. Vždy sa to dá robiť iba so šikovnými prstami. Začneme tým, že si zobrieme hlinu a presne ten istý postup, ako sme robili krmitko. Pomôže, ak si z nej správime valec, aby sme ju vedeli lepšie rozdeliť na dve časti. Zhruba rovnaké časti. V prípade, ak ideme robiť gulatejší tvar, čiže dve rovnaké časti. Začneme. Hlinu sme si samozrejme na začiatku zohriali, premiesili, aby bola správne mäkká. A ja som túto trošku zrýchlene začala tvarovať tú myštičku. Poznáte to už aj naozaj z predchádzajúceho videa, tak sa tým nemusíme zdržovať.
a tvarujem tú spodnú časť. Najskôr sa venujem tomu telu a to sa mi skladá z dvoch častí. Preto mám dve gule. Postupne ju zväčšujem. Ak chcem mať niečo vyššie, tak idem viacej do výšky. Pritlačím tam, kde je to hrubé. Zarovnám okraj, ak mi praská, namočím si ho. No. Ja mám teraz hlinu, ktorá je veľmi meká. Takže keď si túto časť dotvarujem, predtým, než budem spájať dve dokopy, nechám si ju odstať, aby aspoň trošičku stuhla a vidíte, že teraz je to veľmi mäkké, nedržalo by to, tvortilo by sa mi to, takže ja si ju trošičku nechám zatvrdnúť. Prípadne ešte môžem si zakryť ten horný okraj, ten chcem mať mäkký, aby sa mi dobre zlepil, ten nechcem, aby zaschol. A druhá časť, buď spravím to isté a budem mať teda tvar gule, z toho by mohla vzniknúť možno nejaká váza ako hlava, alebo pamätáte, keď sme robili zvončeky? Spravili sme valec a potom do neho dutinu. Túto časť spodnú som robila z gule a vrchnú som robila ako keď sme vyrábali zvončeky. Preto, aby som mala to telo dlhšie. Čiže čím dlhšie chcem mať telo, tým dlhší valec, s ktorým začnem. Prederavím si ho skrz. Niečím úzkým najskôr, aby mi to ľahko prešlo. Potom si vezmem niečo trošku možno hrubšie a hlavne, aby to bolo rovnomerne hrubé. A ako keby som válkala cesto. Postupne sa mi stena stenšuje a otvor sa mi zväčšuje. Z boku si to pozerám, kontrolujem, aby som niekde nemala príliš úzke. Moja pomocka nie je úplne ideálna, ale dá sa to spraviť naozaj s minimum pomôcok. No a teraz si vrch zatvorím. Je možnosť ten otvor tam aj nechať a potom naň budeme pripájať tento krk. Ja som si ho zavrela, lebo možno ešte neviem, kde chcem mať ten krk, možno pôjde aj niekde z boku, alebo vyrieším to nejako inak. Ale ak už máte plán, že to spravíte takto, s takým klasickým krkom, tak tú dieru tam môžete aj nechať. No teraz si chcem, aby mi to zapasovalo, čiže toto mám ešte oveľa menšie, musím to rozšíriť. Sa ponáhľam, vy sa nemusíte. Alebo toto zúžiť. No a keď mi to už pásuje jedno na druhé, tak potom prichádza nárad šliker. Niečím to trošku narezať, prípadne ak je hlina veľmi mäkká, ten okraj ste si nenechali zaschnúť, tak by mohlo stačiť aj trošku to namočiť. Tak ako predtým, keď ste robili už to krmítko, tak už viete, čo bude nasledovať. Že ak mi to zatuhlo a drží to lepšie tvár, tak ani tu sa mi to nebude toľko hýbať. A tak ako predtým, mojou snahou je uväzniť vzduch vo vnútri. A práve ten uväznený vzduch mi potom bude držať lepšie tvár celej tej mojej vázy alebo tela. Tuto môžem použiť aj nejakú hlinu navyše, ktorou si to zalepím. Dnesko to zatlačím, stlačí sa tam vzduch, bude to lepšie držať tvár. Dobre?
Ja to mám také nepodarené, lebo mám tú hlinu veľmi mäkkú. Ale vidíte, že dá sa to aj s takouto hlinou, práve preto, že vnútri stlačený vzduch mi drží potom už tvar. Jak mu tam už prestane unikať von, tak... tak mi drží tvar. No, dobre. Takže predstavme si, že je to pekné telo, nie také tam čaptavé. A potom si to môžem zase trošičku dotvarovať ťapkátkom. Vyhľadiť prstami, čokoľvek už bude treba. Ale zase aj viem trochu tvar zmeniť. Možno trošku zatiahnem túto v páse. Alebo skrátim. No, dobre. Povedzme, že môže byť. A teraz budem pokračovať krkom. Znovu to isté, ako keď sme robili zvonček. Valec, aj skôr gulka, znie valec. Zarovnám si okraje. Tak. To je krk vázy, cez ktorý sa nalievá voda. Je na mne, či si ho nechám len takýto, alebo bude širší a kratší. Zase si ho tam prilepím. A ja som si, keď som robila tú vázu, nerobila do nej dieru až úplne na konci, aby mi držala tvar. Lebo keď mi vzduch unikne, bude sa to, ak je to moc mäkké, bude sa to bortiť. Čiže teraz nejdem robiť dieru, len si to zase chcem prilepiť. Takže to miesto, kde to budem lepiť, si zdresním. Nanesím si tam šliker. Trošičku zatlačím. Potom už si viem zase trochu pomôcť aj nechtom. Alebo aj len takým nožikom, kuchynským, príborovým. A zalepím to. Môžeme vymyslieť niečo na vrch, hlavu, alebo nejako inač si to vytvarovať. Ja som to robila tak, že som si to najskôr trošku porostláčala prstami. Potom som si tam nejaké pomôcky dávala. Nimi som to roztlačala. No. Tak. A poslednú vec, čo som urobila, som si vyrobila ruky, ktoré slúžia zároveň ako držiak. Ruky, ktoré slúžia ako uši na vás. Dobre. A zase, ak je hlina dosť meká, stačí vám to aj prilepiť bez narezania. Ale hlavne pozor, keď je už trošku tvrdšia, veci, ktoré majú dobre držať, za ktoré sa tá váza, za ktorú ju uchopíme, tak chcem, aby to dobre držalo, tak je lepšie použiť šliker. Ja sa vám ponáhlam, aby video nebolo moc dlhé. No, tak. Počkáme, kým bude držať lepšie tvár a bude trošku zaschnutá, dovtedy to určite za to ucho nebudeme dvíhať. Alebo čokoľvek vymyslíte. Možno by sa z toho dala spraviť aj lampa, na ktorú, kde sa dá sviečka. No a nakoniec, keď tú lampu vypálime, alebo teda vázu vypálime, dokreslíme na ňu ešte buď tvár, alebo teda postavu, šaty, čokoľvek vyfarbíme. To už bude druhá časť. Potom som si pripravila ešte jednu možnosť. Na tých obrázkoch je tiež vidno niečo, ako čo vyzerá ako krhla a je to, myslím si, že rybka alebo vtáčik. A tá bola spravená pravdepodobne z takejto jednej časti, čiže celú tú gulu, z nej som si spravila jednu misku väčšiu.
A potom si myslím, že by sa to dalo z vrchu zavrieť. Zase sa s tým trošku treba pohrať. Venujte tomu čas. Neponáhľajte sa ako ja. No a z jednej strany by mi voda vytekala a druhá časť by bola tá, do ktorej vodu napustíme, kde vodu napustíme otvor. Pridali by sme tam ešte ucho. Držiak. Alebo rúčku. Hlavne tieto časti treba dobre pripevniť. Šlikrom alebo naozaj pozatlačať, mäkú hlinu roztlačiť, spojiť. Tak. A keď si to domalujeme, tak z toho možno vznikne niečo zaujímavé. Dobre. Dala zdaru.